Môžeme ísť. Nejde nič teraz. Kde to odparkujeme? Dáme asi do tieňa, nie? Tam dnuka. Dáš tu vedľa mňa? Nech sa to štartuje. Naštartuje mi to niekto? Neviem to zapnúť. Či kde mám dať ten kľúč? Vyššie? Máš kľúčik? Tu je kľúč. Preberem ho. Ten trojuholník zasvietil. Mal byť opačná strana. Niekedy ten kľúčik. Že by nebol ten? Ten kolega mi ho dal. Tieto bezer. Hej. Čo nejde startnúť? Toto na kľúčiku stať zelené, Aha, tak treba. ujebe dokedy. Aha, dobre. Tak potom Stať raz, tomu dobre. nezasvieti Nasvietil? Či a už teraz daj normálne hore. Hore. hore? Nie, to ešte raz tlač. Toto ešte. Poď si zasvieti na zelené. Tak, dobre. Už nie, už teraz ho vypnú. Aha. Červená stále. Podruž už. Poďme podruž. Zelená, výborné. Pravdu. Teraz spojka, ak máš tam. Práve, bo nie je neúčný. Ale no pozerám práve, že kde je označená rýchlosť. Takom treba dosť blízko. Padáš zelenú svetielku. Teraz. Spojka. Jasne. OK. Úplne meké pruženie. No, tá moja je úplne tvrdá oproti tomu. Mohli by sme už ísť, lebo je pomerne teplo. 40 stupňov ukazuje. Kde ideme doľava? Op, gajdový zdochol. Musím počkať. Strašne to trhá, keď tak zo zavretého plynu trošku otvorím. A ty nemáš plexi, čo? Fajne fúka na teba, Peťo. Budeme sa čakať, kde neviem presne, kde sa otáčame. Na otočke sme, na Folkmari, za Folkmarom. Hore ideme, sme na tej, presne na účku, na Kojšov. Sirénu nejakú počujem, či sa mi len zdá? Lebo fúka na teba fajne. Poď predo mňa. Hej. Máš tiež poľskú značku. Brzdy tu má dosť kúsa asi, ale celkovo motorka strašne meká oproti mojej. Ale podľa mňa sa to dá nejak nastaviť, len neviem jak tak narýchlo. Keď zastavíme a že bude čas, tak sa na to pozriem.
má strašne kusacie. A tvoja prevodovka tiež má taký gumený chod, takže tak ťažko prechádza medzi rýchlosťami. Hej? Toto je keby cez nejaké gumové uloženie bola radička. Hej. Ale aj keď dám bez quickshiftera, že cez spojku, tak je také gumené to je. Zo zavretého plynu nemá taký plynulý nábeh, tak na mojej vôbec necúka. Aj v športovom režime, keď otvorím plyn, tak plynulo pekne ide. Ja tu zavriem, trošku otvorím a hneď úder. Kde ste? Otáčate sa niekde na moste? Hej, pokračuje na Košice. No, zaujímavé, že nemá ani samo vypínanie blinkrov. A ty ho vidíš toho gajda? Ale išiel stať, ale nie, že prídeme do Košice, on bude čakať takde na Ružine. Idem sprava. Ide to. Bude otočka pod Jahodnou, lebo aj časovo to tak vychádza. 21 minút máme odjazdené. Ide ďalej. Dobre. Tak potom môžeš hore na Jahodnej. No tým, jak je mäkko nastavený podvozok, tak táto rozbitá cesta mu nerobí problém. Otáčame. Hej, jak sa nastavia, by bol sa mi zdá, že je veľmi mäkko nastavená. Jak sa dá trošku... Komfort. Aha, tu je dumping. Meko, to už je to je. Hej? To športový režim bol. A tak mäkko. Ako... Nie, neprišla meko vôbec. Ja to porovnávam s mojou, ja mám KTM 1290. Potom bolo, áno, bolo. Tvrdá je moja oproti tomu veľmi. Ako dá sa zvyknúť, len ten prvý pocit taký bol, že strašne mäkká je proti tomu. Dobre, môžeme ísť? Tak keď som vedel naštartovať. Počkaj, bo... Daj, jak mi to nechce naštartovať. Aha, dobre. Medzi mnou a Milanom je jeden, čo nemá komunikátor s nami, tak on nepočuje, že či môže, či nemôže. No ak cítiš, že to je trošku silnejšie, jak tvoja. Rozbehni to trošku na rovinke.
Kde je stojanci kokos? Ťahám a ty nič. Slabo si ťahal. Dobre, stoj. Zlatá KTM-ka. Nie to zle, zvykol by som si, ale nemenil by som. Dobre, ide to. Ide, hej. Ide, len veľmi mäkká sa mi zdá v porovnaní s KTM-kou. Skáču, to sa viem nastaviť. Nastavoval mi to kolega a hovoril, že bola v najtvrdšom režime v športe. Lebo to bolo také, ako keby štvorná. Toto je úplne také, ako štvorná, ale skoro také. Toto je oveľa lepšie ten chod. Domu na motorke, toto sa nezmení na motorke. Nie, na tým chod. Norden. Díky chlapi, majte sa. Chlapi, ďakujeme. To isté som teraz ja chcel povedať, že sedím na tej správnej motorke konečne. Jak to vyzerá na zadnej rovinke? Ešte parádne cesty my tu máme, keď to porovnám s tým, čo majú Maďari. Po tých rovinkách si pána, tam čo si zajazdia? Aký závan horúceho vzduchu to bol. Koľko ľudí tu je pri vlačiku? Čo tu majú medzi zastávku? Jak málo cyklistov tu je, aj cyklistom je horúco. Nevyšli dnes. Tu si myslel ten trískač ľavo, hej? A majú tu aj tieto, ale vidíš, nikto tu nesedí, horúco je.
Dobre, zajtra potom napíšeme večer, že jak stíhame. Čau. Opa. Ale nestíha. Či? Oranžová. Originál oranžová. Ty ideš. Dobre, zajtra potom. Čau.